Pôvodne som tu ani nechcel dávať slova, lebo čo poviem, že rád čumím do blba ako v tomto zábere? Pritom bez slov by to vyzeralo, že sa nad niečím reálne zamýšľam. Ale napadlo mi, že... Už si tam pol hodinu, vylez. Napadlo mi, že by som to mohol zobrať viac metaforicky. Som tak trochu ako vtáky. Tiež sa rád vyjadrujem spevom a melódiami. A na raňajky jedávam zrno s ovocím. Nepýtajte sa prečo, rodičia ma nutia, že vraj je to zdravé. Ale to ostane medzi nami. No, kde som to skončil? Aha, hudba. S kapelou skladáme a koncertujeme už asi 2 roky. Ale napriek tomu je hudba pre mňa hlavne útek. Spôsob, ako sa nepozerať realite do očí. A doteraz to celkom fungovalo. Ale občas stačí, aby si nastražil uši a realita sa k ním dostane. A realita je, že vtáky spievajú rovnaké piesne, ako keby sa vo svete nič nezmenilo. Nikto nevie, či ich spev nie je volanie o pomoc. A vtáky budú spievať rovnaké piesne, až dokým nevyhynie. Páni, asi toto znamená byť dospelý. Už nedokážem nevnímať realitu. Ale utekať stále môžem. Niekam ďaleko, kde sa presvedčím, že svet nie je na tom až tak zle. Ale je. A buď to zmením, alebo sa s tým popasujem ako dospelý muž.